Dáme aj nahrávanie. Takže ešte raz krásny večer všetkým. Dnes budem mať tento technický webinár na miesto pána Františka Solára. Keďže on sa nemohol zúčastniť, tak ma poprosil. No a verím, že to bude pre vás dostatočne zaujímavé. Som potom zvedavý na tú spätnú väzbu na konci. Ja som rozmýšľal, že o čom by sme sa dnes bavili. Ešte krátko, ty, čo ma nepoznáte, tak moje meno je Jozef Ileš, ale verím, že väčšina ma pozná hlavne z tých webinárov pre nováčikov. Takže rozmýšľal som, že o čom bude dnešný technický webinár, keďže je to úplne iné ako tá klasická prezentácia pre tých nováčikov. A myslím si, že som sa rozhodol správne, pretože určite mnohí z vás sa bežne stretávate s tým, že ľudia o Skyway rozprávajú nepravdy, kritizujú to, spomínajú, že je to podvod, pyramída a podobné veci. Samozrejme, tí, čo sú aktívni a čo už sú dlhšie v projekte, tak väčšinou majú na to argumenty, aby vedeli takéto reakcie zvládať, ale nie každý vie argumentovať, respektíve používať fakty, že prečo sa bavíme o tom, že je to dobrý projekt, prečo má taký veľký potenciál a prečo je dobré sa zapojiť a byť investorom a prípadne aj spolupracovníkom. Takže dnes sa pozrieme hlavne na tú negatívnu kritiku na internete celkovo, či už je to v rôznych diskusiách alebo aj v článkoch. Ak sledujete novinky, ja to aj skúsim hneď teraz narýchlo nájsť, tak pred pár dňami bol dokonca článok, že bola aj kritika, no pozerám, že už je tam aj úplne nový, takže vám tu dám dva odkazy. Ale aby som dokončil myšlienku, čiže bola dosť veľká kritika z Talianska, konkrétne z Lombardie. Tu je k tomu článok, takže ak ste to nečítali, kľudne si potom pozrite. To je konkrétne zo 14.3., čiže presne pred týždňom. No a dnes je k tomu už aj ďalší článok, práve k tej kritike z Talianska. Takže to som ešte nečítal ani ja, tento dnešný. Ale pozeral som si reakciu aj od Michaela Kiričenka. Takže čo viem, tak nakoniec tá kritika sa zjemnila. Pozreli si tí ľudia tie materiály o Skyway a už sa vyjadrujú jemnejšie. Napriek tomu, každá kritika, ktorá je, či je jedno, či je v diskusii, ale hlavne od takých dôležitých predstaviteľov, ako bolo napríklad v tom Taliansku, tak vôbec nepomáha celkovo projektu. Takže preto som to chcel spomenúť na začiatku. Ďalšia je, čo sú nové videá, čo odporúčam si pozrieť, tak je video na YouTube. Tiež vám to teraz dám dole. Toto video je na YouTube zverejnené len pár dní a je to o tom, že či Skyway je Ponziho schéma, respektíve pyramída. Ja som si to pozeral podrobne, celé to video. Toto je v angličtine, dajú sa tam dať titulky, ale len automatické a neprekladá to úplne dobre, čiže skôr vám potom odporúčam verziu rusku z Vimea, tam si viete tie titulky dať napríklad do češtiny a dobre to preklada, čiže rusky sa hovorí a titulky sú v češtine. A tam je presne vysvetlené, že či Skyway je pyramída alebo tá Ponziho schéma, respektíve podvodný projekt. Myslím si, že je to tam veľmi dobre vysvetlené a určite toto video odporúčam ako jedno z najdôležitejších
hlavne pre tých, ktorí pravidelne sa stretávate s kritikou, či už od vašich potenciálnych investorov alebo spolupracovníkov, tak jedno z týchto videí určite odporúčam týmto ľuďom ukázať. No a aby ste mali tých informácií viac, tak teraz si prejdeme to, čo ja som napísal článok ešte, koľko je tomu? No už je tomu viac ako pol roka určite. A ten článok je šťastie aj zverejnený na webe, ktorý ja prevádzkujem. Aj to vám tu dám, aby ste tie informácie mali kompletné. Nie, že by som si chcel robiť nejakú reklamu, ale tento článok verím, že väčšina už čítala, ale tí, čo nie, tak tiež odporúčam. To, čo si budeme dnes preverať, tak väčšina tam je uvedená, takže máte sa aj čoho držať, ale tie fakty a tie argumenty, ktoré sú zhrnuté, ktoré budeme preberať v druhej časti dnešného webinára, tak tie tam uvedené nie sú. Tie mám vo finálnej verzii. Ak by niekto veľmi chcel ten kompletný článok, ktorý mám na 12 strán napísaný a má dokopy vyše 150 aktívnych odkazov na rôzne články, na rôzne videá, tak viem potom poslať mailom. Čiže toľko na úvod. Poďme, no a úplne na konci, celkom v tretej časti dnešného webináru, bude priestor na vaše otázky, kľudne aj 10 minút, čiže všetko, čo vás zaujíma a čo sa nehodí pýtať sa na tých nováčikovských webinároch, tak dnes je priestor a ja vám rád zodpoviem na všetko, čo budem vedieť, respektíve tak, ako to vidím ja. Dobre, takže poďme už k tej hlavnej téme, a to je negatívna kritika na tom internete. Čiže jednoznačne hlavný dôvod tej celej kritiky, ktorá je na internete, je nedostatok informácií tých ľudí, ktorí to kritizujú. Za tým si stojím a určite je to tak, pretože dovolím si aj ja povedať, že napriek tomu, že v projekte som už takmer 3 roky, konkrétne v júni tohto roku to budú presne 3 roky, kedy som v projekte a načítal som si fakt, že veľmi veľa informácií, rôzne články, rôzne materiály, brožúrky a tak ďalej, tak dovolím si povedať, že ovládam možno 30%, 40%, maximálne do 50% zo všetkých informácií. A ďalšie tvrdenie, o ktorom som hlboko presvedčený, je to, že o tomto projekte nevie nikto úplne všetko. Dokonca ani samotný zakladateľ, pán Junický. A o tom sme sa viacerí presvedčili aj osobne, keď sme boli na Ecofeste, či už minulý rok, alebo aj pred dvoma rokmi, kedy ľudia mu začali dávať otázky ohľadom dividend a kedy pôjdeme na burzu a podobné veci, tak samozrejme povedal, že on má na starosti technickú a technologickú časť a máme sa pýtať otázky z tejto oblasti a nie z oblasti financií, financovania a podobných vecí. Čiže nehovorím, že nevie vôbec nič o financovaní a o crowd investingu a ďalších veciach, ale určite ani on neovláda, ako funguje dopodrobná Skyway Capital, ako funguje Skyway Invest Group, čiže SWIG. On tieto veci nemá na starosti. Z časti je to povedané aj v tom videu, čo som vám pred chvíľkou dával, či už na tom YouTube alebo Vimeu, že on nenesie ani zodpovednosť, ako fungujú tieto spoločnosti Capital a SWIG, a oni mu v podstate pomáhajú vyzbierať tie investície od ľudí, ale sú to samostatné spoločnosti, takže takto to treba vnímať. No tak toľko k tomu nedostatku informácií. Čo som si aj všímal v rôznych diskusiách, tak fakt je to o tom, že mnohí ľudia si pozerali nejaký jeden článok, jedno video, prípadne si prečítali zo pár
tých negatívnych článkov alebo rôznych aj v angličtine stránok, že je to scam a podobné veci. Avšak čo tam chýba pri každej takej kritike, väčšinou sú doložené fakty a doložené tie tvrdenia. Aj preto ja som ten článok písal tým spôsobom, že nielen, že som niečo ja uviedol, že je to treba z môj názor, ale ja som to vždy doložil nejakým tým článkom alebo nejakým videom. A tým pádom už nikto nemôže mňa napadnúť, že som si to celé vymyslel a podobne. Ale ak niekto v nejakej diskusii napíše, že je to podvod a nevie to ničím doložiť, tak to sú len jeho bohapusté slova alebo tvrdenia. A kritika je dnes na každý jeden projekt, na každú jednu firmu, len treba si potom stále overovať tie zdroje a či fakt tá kritika sa zakladá na pravde, pretože väčšinou tam chýbajú tie fakty. Toľko by som chcel k tomu. No a tiež ďalšia vec je, že je aj neschopnosť tých ľudí, ktorí píšu tú kritiku v rôznych formách, vidieť projekt nezaujato v celej komplexnosti. Ako, aj keď sa niektorým ľuďom niektoré veci nezdajú, tak treba sa stále na to pozerať komplexne. Tiež to, že mnohí ľudia nemajú dostatočné znalosti, ako toho je treba s burzou, s tokenami a s ďalšími vecami, ako fakt tu sa bavíme o takej širokej tématike, že väčšina si to ani nevie predstaviť. No a tiež, čo som si všimol na viacerých stránkach dokonca, či už u nás v Česku, alebo aj na zahraničných stránkach, že bežne sa tento projekt Skyway hádže do jedného vreca aj s inými podvodnými projektami. Či to bol Kairos, OneCoin, Lara, Recyclix a mnohé ďalšie, ktoré tiež využívali po väčšine MLM systém, čiže ten sieťový marketing. A automaticky teraz už mnoho ľudí si myslí, že ako náhle je to MLM firma, takže je to automatický podvod. A s mnohými ani sa nedá o tom baviť. Takže najprv treba aj pochopiť, čo je MLM a ďalšie veci. Hej. To vysvetľujem v tej druhej časti tohto článku. Takže určite sa Skyway nedá porovnávať s Kairosom, kde ja sám som mal skúsenosť s týmto projektom, že mi ho odprezentovali. A za 5, maximálne 10 minút, keď som si o tom začal zbierať informácie na internete, som pochopil, že je to podvod a že to má veľa znakov tých podvodných a že určite do toho nedám ani len cent. Čiže preto mňa to až dráždi, keď niekto to porovnáva napríklad s týmto projektom, lebo tu je toľko informácií o Skyway, a aj toľko tých hlavných faktov, ktoré absolútne vylučujú to, že by sa jednalo o podvodný projekt. To, že tu sú nejaké rizika, tak to je samozrejme. Ako dnes sú rizika úplne všade. 100% istota už nebude nikdy v ničom. Za tým si stojím. A ak aj sú niekde nejaké garancie alebo istoty, tak 100% istota dnes v podstate neexistuje. Asi len dve veci sú dnes isté. A to sú dane a smrť. Nič iné, čo hoci kde vám sľubujú, to je jedno, či sa to týka nejaké investície alebo čohokoľvek iného, tak nikdy nie je na 100% isté. Pretože stačí, že vypukne tretia svetová vojna a všetko sa zmení. Ako tým nechcem nič privolávať, ale tie vzťahy aj celkovo vo svete sú veľmi napäté a ja verím, že nič také sa neudeje, ale to len na margo toho, že fakt žijeme v takom svete, že dnes sa môže zo dňa na deň hoci čo zmeniť a veľmi, veľmi rapidne. No a ďalšiu vec, čo si treba uvedomiť, je aj to, že už sú dokonca aj platení ľudia, ktorí píšu rôznu negatívnu kritiku na internete. Tu vždy budú konkurenčné boje a tlaky. Vlastne pán Junický si tých prekážok zažil už veľa od začiatku, mnohí o tom viete, či boli problémy v Litve, alebo predtým ešte v Rusku. A aj
teraz rôzne banky sa o tom zle vyjadrujú a ďalšie inštitúcie. Čiže treba byť pripravený aj na tú kritiku a tá kritika určite bude ešte silnieť, čím Skyway bude známejší a čím viac sa bude postupne presadzovať na tom trhu v doprave. Čo je dobré, že spoločnosť už má aj tým právnikov a svoje právne oddelenie a už podali aj žalobu napríklad voči Litve, čiže ja verím, že teraz Skyway už nebude zaujímať stále len tú obrannú pozíciu, že vlastne každý naklada tomuto projektu, ale že už začneme aj útočiť postupne a dávať protižaloby, alebo zažalujeme tých ľudí alebo firmy, ktoré idú priamo proti tomuto projektu, pretože ja osobne si myslím, že už prišiel ten čas, aby sme svetu ukázali aj to, že sme ochotní ísť aj touto cestou, ako náhle niekto neustále poškodzuje meno tohto projektu a kazí nám aj biznis, dá sa povedať. No a tiež veľmi moje obľúbené, že ľudia vždy radšej kritizujú, ako by mali niečo vymyslieť. Ak si všimnete celkovo, aká je nálada na internete, tak či ľudia kritizujú celebrity, či už sú to rôzni športovci, speváci, herci, tak každý je majster sveta doslova v kritizovaní alebo v rôznych reakciách na internete, ale aj tí ľudia, čo napríklad komentujú našich športovcov, tak koľky by vedeli spraviť to, čo urobil Sagan alebo Volhová a ďalší. Napriek tomu, že aj ani oni nie sú roboty a že tiež nevedia vyhrávať neustále, ale myslím si, že urobilo i veľké meno Slovensku. To som trošku odbočil, ale tu si fakt treba uvedomiť, že tá kritika je oveľa ľahšia ako makať a byť v niečom výnimočný. Taktiež mnoho ľudí má rôzne pochybnosti a doslova nezaujem o čokoľvek nové. Dá sa povedať, že skoro všetky vynálezy, ktoré tu máme, tak boli na začiatku odmietané. Alebo doslova sa z toho ľudia až vysmievali. A je to, že teraz používame internet, mobily a ďalšie veci, tak na začiatku týmto veciam neverili ľudia. Ja osobne mám skúsenosť, však vlastne aj pán Solár o tom už rozprával, že mal možnosť zainvestovať do mobilov na začiatku, keď sa to všetko budovalo, ale ani on tomu neveril. A málo kto veril, že raz budeme nosiť mobily a že budeme to používať, ale teraz už tento svet je tak nastavený, že bez internetu a bez mobilov by nemohol fungovať v takej podobe, ako ho poznáme. A nepredpokladám, že sa vrátime do jaskyň a podobne, pretože teraz fakt už žijeme v tom technologickom svete a práve, že tie technológie nám dosť uľahčujú život. Samozrejme, všetko má svoje pre aj proti, takže v ničom nie sú dobré extrémy a všetko je dobre používať s mierou. No a tiež jedným z hlavných dôvodov kritiky je aj to, že ľudia sa neustále boja a majú rôzne strachy zo straty peňazí. Čiže každá investícia, ako som povedal, prináša so sebou rizika. A väčšinou čím vyššie zhodnotenie, tým vyššie riziko. Ale ľudia to potrebujú vedieť a tí, čo s tým nie sú, ako by som povedal, nejako stotožnení, tak nech do Skywayu nedajú žiadne peniaze, alebo keď áno, tak nech tam dajú minimálne. Hej. Preto tu máme aj balíček, napríklad ten 25 dolárový. Ale čo je dnes 22 eur každý mesiac, keby to niekto investoval? No 22 eur nikoho nespasí a nezachrání mu život. Takže aj keby o tie peniaze mal prísť, tak sa nič významné neudeje. To zase nehovorím, že si myslím, že o tie peniaze prídeme. Ja sám som dal do Skywayu dosť veľké peniaze, si myslím, a neustále investujem, takže len hovorím, kto chce hrať až príliš na istotu,
tak nech si zobere ten malý balíček. A dokonca k tomu tiež poviem, že tí ľudia, čo hrajú najviac na istotu, tak v konečnom dôsledku riskujú najviac, aj keď si to neuvedomujú. A to kvôli tomu, že väčšina ľudí stále doteraz má peniaze v bankách a pritom banka už vôbec nepatrí medzi bezpečnú inštitúciu a je prijatý zákon, ktorý hovorí o tom, že ako náhle bude banka v problémoch, tak na svoju záchranu môže použiť peniaze svojich klientov. Čiže vôbec peniaze, ktoré máme v bankách, nie sú v bezpečí. A to si treba uvedomiť. A tiež jedna z vecí, prečo je kritika na tento projekt, je aj kvôli tomu, že je celkovo taký odmietavý dosť postoj, či už voči Rusku, alebo to MLM, čo som spomínal. Niekto spochybňuje aj ten spôsob financovania cez crowd investing. A ďalšie veci, niekomu nesedia kryptomeny, respektíve tokeny a tak ďalej. Čiže svojím spôsobom, keď sa na to pozrieme, tak sa dá kritizovať úplne všetko. Ale neviem, či je to správny prístup kritizovať. Áno, niekedy je kritika na mieste. A čo sa mne veľmi páči aj v tomto projekte, je to, že Skyway rozpráva aj o tých negatívnych veciach. Čo bola nehoda v Ekotechnoparku, tak bol o tom článok. Netajili tieto informácie, ako to robia niektoré iné firmy alebo rôzni ľudia. Čiže toto sa mi páči. A napríklad k tej nehode. Samozrejme, že v reálnom svete takáto nehoda nikdy nebude môcť nastať, pretože tým, že tie testovacie trate sú tak nízko nad zemou, tak sa stala tá nehoda, ale v realite tie dráhy budú minimálne 5 metrov nad zemou a tým pádom nehrozí, aby sa to zrazilo s nejakým dopravným prostriedkom, ktorý pôjde po zemi, ako to bolo v tom ekotechnoparku. No ale samozrejme, tí ľudia, ktorí o tom nemajú dostatok informácií, tak automaticky aj toho sa chytili a už sa začali vysmievať, že vlastne je nehoda, že to pochová celý projekt a podobné nezmysly. Čiže treba si overovať tie fakty a byť v obraze. Čo sa týka tých pojmov, v tom článku vysvetľujem aj presne, čo je to pyramidová hra, čo je Ponziho schéma, čo je MLM, čiže ten sieťový marketing, alebo crowd investing, respektíve startup. Verím, že mnohí ovládate tieto výrazy a dokonca v tom článku to rozoberám najprv zo všeobecnosti. Samozrejme, je tam aj konkrétny odkaz na každý jeden pojem, ktorý je vysvetlený cez nejakú externú stránku. A potom stále v druhej časti k tomu výrazu to vysvetľujem aj z pohľadu Skywaya. Že čo to znamená, že sme teraz napríklad v tej fáze startup. Alebo ako sa využíva MLM systém v projekte Skyway a ďalšie veci. Čiže ako náhle tí ľudia budú ovládať tieto všetky pojmy, tak aj inak začnú nazerať na to a kto teraz povie, že MLM je podvod, tak nevie, o čom hovorí. A o tom sa hovorí napríklad aj v tom videu, čo je na tom YouTube alebo Vimeo priamo zverejnené od firmy, čo som vám dal dole do odkazov. Pardon. No, čo sa týka tých najviac pochybňovaných záležitostí, tak samozrejme najviac rozoberá vyhlásanie jednotlivých bank. U nás je to hlavne Česká národná banka. To vyhlásenie je ešte z roku 2016 a máme už aj nové vyhlásenie z NBS-ky, z našej Národnej banky Slovenska. Myslím, že je to ku koncu roka 2018, ak si dobre pamätám. No, čo k tomu poviem, tak len toľko, že tie vyhlásenia sú absolútne bezpredmetné a v podstate nehovoria o ničom, pretože poviem to tak, že naše národné banky, či už Česká alebo Slovenská, si len splnili povinnosť informovať občanov, že nech si dávajú pozor a podobne, ale reálnu výpovednú hodnotu tie ich vyhlásenia nemajú, pretože oni tam hovoria, že my predávame akcie
a že nemáme zverejnený ten prospekt cenného papiera, ktorý sa predáva, ale určite to nie je pravda, lebo my nepredávame reálne akcie. My predávame podiely, to sú doslova majetkové podiely, čiže my máme priamo majetkovú účasť v spoločnosti Skyway cez ten holding, čiže cez Euro-Asian Rail Skyway Systems Holding. A to je veľký rozdiel, tam netreba žiadne povolenie od nejakých orgánov, ako je napríklad NBSK a tak ďalej. Čiže áno, potom keď pôjdeme na burzu, tak potom bude musieť byť zverejnený ten prospekt cenného papiera a potom už budú musieť byť všetky tieto náležitosti splnené. Ale pokiaľ na tej burze nie sme, tak tieto veci vôbec nepotrebujeme mať. Čiže a samozrejme, že banky o tom vedia, ale taktiež sa im nepáči, že ľudia posielajú peniaze a že vlastne im sa očerpáva tok peňazí z účtov. Doslova, ja som si to všimol aj napríklad ohľadom kryptomien. Minule mi jeden známy spomínal, že chcel poslať investíciu do kryptomien a že mu banka zatrhla ten prevod, tú transakciu. A bol zhrozený, že ako je to možné, že moje peniaze chcem ja poslať niekde a banka mi to nezrealizuje. No ja som mu na to len povedal, no počkaj, ale ty nevieš o tom, že keď už máš peniaze na účte v banke, že v ten moment to už nie sú tvoje peniaze. To už sú peniaze banky. Oni ti síce sľúbia, že ti tie peniaze raz vrátia, ale kedy tak bude a či to tak vôbec bude, tak nemáš garantované. Čiže fakt to je tak, že ak banka nechce, tak nemusí vám zrealizovať transakciu. A banky robia problémy aj čo sa týka napríklad investície do projektu Skyway. Už sú prípady, kedy tie banky nezrealizovali prevody napríklad do Skyway. Takže no a samozrejme, že tým pádom aj banky radšej vydajú vyhlásenie, že je to podozrivý projekt a podobné veci, lebo tým pádom sú si vedomí, že niektorí ľudia sa zľaknú a tým pádom budú radšej držať peniaze u nich v bankách na účtoch. No a čo sa týka ďalších vecí, ktoré sa napríklad spochybňujú, tak jednou z vecí je, že boli zrušené tie SROčky. Mnohí ľudia si nevšimnú, že áno, bola zrušená Euro-Asian Rail Skyway Systems LTD, alebo American, alebo African, alebo Australian. Myslím, že ich bolo asi 5. Ale v ten následne, ako boli tieto SROčky zrušené, tak vznikol holding. A to je práve ten Euro-Asian Rail Skyway Systems holding. A ten zrušený nebol. Čiže to, že je niečo zrušené a je nahradené skupinou spoločnosti, čiže holdingom, tak to nie je žiadna nejaká negatívna informácia, práve že to je dobre, že už to je združené a že to všetko je cez ten holding. Ďalšou spochybňovanou vecou na internete je, že sídlo holdingu je na britských Panenských ostrovoch a aj ďalších firiem na Seychelloch, napríklad Unisky Corporation a tak ďalej. Ale to tiež nie je vôbec zlé, pretože sa využíva daňová optimalizácia. Čiže platia sa oveľa nižšie dane. Platí sa, dá sa povedať, paušálna daň, myslím, že okolo 5000 dolárov ročne a netreba platiť veľké dane. Ale to nie je vôbec len o tom, že to využíva Skyway a nikto iný. Veď toto robia aj veľké korporácie, či je to Google, Microsoft a ďalšie. Tak keď to môžu robiť tie najúspešnejšie firmy na svete, ktoré by inak platili na daniach nie že milióny, ale možno miliardy, tak prečo by nemohli ísť touto cestou aj Skyway? A tam je aj ochrana investora, ochrana majetku, anonymita a ďalšie veci. Taktiež tie zákony v tých daňových rajoch sú oveľa jednoduchšie. Čiže aj čo sa týka tých administratívnych vecí, je všetko oveľa ľahšie, ako keby to malo byť niekde v Európe,
trebárs u nás, hej, keby malo byť sídlo firmy u nás, kde vám treba toľko papierov, že všetko treba vybavovať, nie že pár dní, ale pár týždňov, niekedy pár mesiacov, tak oveľa lepšie je mať sídlo práve v tých daňových rajoch. Čo sa týka tej komplikovanej štruktúry spoločnosti, tak áno, môžem dať za pravdu, že tá štruktúra nie je vôbec jednoduchá, dokonca aj tá sa mení. Máme ju na tomto obrázku, pán Solár to už viackrát vysvetľoval, ja to teraz nebudem rozoberať, pretože aj tieto veci sú už trošku inak, ale základ je, že je tu spoločnosť GTI, ktorá je tá hlavná, potom Unisky Corporation, a potom sú tu tri spoločnosti, ktoré vlastne zbierajú tie investície od ľudí. Všetko je to poprepájané, detaily nebudem vysvetľovať, ale čo je dôležité, toto je uvedené v investičnom memorande. Čiže každý má k tomu prístup. Takže tu nie sú informácie nejak ako tajné a podobné veci. Len samozrejme, ako som povedal, tí ľudia, čo o tom nevedia, tak potom spochybňujú kadečo. Taktiež to, že boli nejaké ťažkosti a prekážky v minulosti, či už v tom Rusku, kde vlastne im zničili celý ten prvý skúšobný poligón, ešte to boli roky 2001-2002, keby sa to vtedy nestalo a doteraz sa podozrieva firma Siemens, tak ten projekt by bol už úplne inde, pretože v podstate pán Junický začínal úplne od znova. Keby v tomto projekte nebol teraz Crown Investing, tak možno by sa nikdy nezrealizoval. Takže buďme radi, že prišli s touto myšlienkou to vyfinancovať cez širokú verejnosť. A to už sa týkalo napríklad aj Litvy, že už bol rozbehnutý ten Crown Investing a potom obvinili pána Junického v tej Litve, že je podvodník a tak ďalej. A on musel doslova ujsť a zmrazili mu všetky účty. O tom je tiež článok, že ako sa to odohrávalo. Ale už vlastne je to uzavreté. Vyhral ten súd proti Litve a museli mu prepustiť všetky peniaze. No ale aj kvôli tomu sa projekt oneskorilo 2 roky zhruba. Čiže tie 2 roky nám už nikto nevráti. A napríklad, čo je ten plán 15 etap, tak tam bolo uvedené, že 15. etapa už bude dokončená takýto čas. Myslím, že december 2018 alebo 2017, dokonca si už ani toto, ja nie som istý, ale asi koncom roka 2017 myslím, že mala končiť 15. etapa podľa pôvodného plánu. Lenže tam nikto nepočítal, že 2 roky sa stratia kvôli tej Litve, a ďalšie veci, napriek tomu bolo splnených oveľa viac vecí, ako bolo v pôvodnom pláne tých 15 etap. A to už mnohí tí kritici nevidia, že čo všetko Skyway urobil naviac oproti tomu, čo sa plánovalo. A tiež niektorí ľudia kritizujú na internete celkový potenciál alebo nejaký záujem o projekt, že to, že sa hovorí, že už vo viacerých firmách sa niečo rieši, že to nie je pravda, lebo na druhej strane súhlasím, že nie sú zverejňované dohody alebo konkrétne zmluvy, ale ktorý projekt alebo ktorá firma zverejňuje konkrétne zmluvy so svojimi obchodnými partnermi, respektíve s nejakými odberateľmi a tak ďalej. No tieto informácie práve sú tajné a podliehajú tomu obchodnému tajomstvu. Tak nech nikto to nechce, že to bude zverejňovať Skyway. Aj tak zverejňujú, by som povedal, až veľa informácií. A hlavne za posledný pol rok. Ja sa fakt priznám čestne sám za seba, že už ani ja nestíham sledovať všetky tie články, všetky tie videá. Ale to ani nie je podstatné poznať úplne všetko. Pretože, ako som povedal, nikto nebude ovládať nikdy všetko. Nielen v tomto projekte, ale v čomkoľvek. Ale je dobre vedieť ten základ a plus sledovať tie novinky, ale nemusíme vedieť úplne všetko dopodrobne. Ani nám nemusí byť úplne všetko jasné. No veď, keby to tak bolo, tak všetci sme géniovia. To, ako funguje tá strunová technológia a ďalšie veci, aj toto radi kritizujú ľudia. No tak
To sa ja nad tým smejem, že každý sa chce hrať na nejakého strojného inžiniera alebo aké, nejaké také podobné povolanie, ale aj tí ľudia, čo to vyštudovali napríklad na škole, tak neznamená, že sú v tom odborníci, pretože tu je x vecí, ktoré ešte mnoho ľudí neovláda. A to, že má pán Junický vyše 77 patentov, tak asi nie je len tak pre nič za nič, alebo vyše 140 vynálezov. Takže on je fakt genius vo svojom obore, ale nejaký bežný človek tak ťažko bude tieto veci môcť hodnotiť zo svojho pohľadu. Ja to prirovnávam, ako keby som ja začal teraz sa vyjadrovať k jadrovej fyzike, čo o tom neviem skoro absolútne nič. No áno, keďže je sloboda názoru a prejavu, tak môžem si o tom povedať aj ja čokoľvek. Ale akú to má výpovednú hodnotu, na to sa treba pozerať. A čo sa týka rizik, tak samozrejme, ako som povedal, rizika sú úplne všade. A to najdôležitejšie riziko, ktoré je a vždy bude v tomto projekte, je to časové hľadisko. Pretože tu nikto nevie garantovať, kedy bude dokončená prvá trasa, kedy sa na tom začnú reálne voziť prví ľudia, kedy budú posielené prvé tovary a materiály, kedy začne výplata dividend, kedy pôjdeme na burzu, či už na tú klasickú burzu alebo na kryptoburzu. A ďalšie veci. Sú nejaké plány, ale ako to bude v realite, to ukáže až čas. A takto to treba brať. Čiže ja viem, že všetci čakajú, hlavne investori, že kedy už budú prvé peniaze z toho a tak ďalej. No prvé peniaze budú vtedy, keď už firma bude reálne zarábať, keď už bude dokončená prvá trasa, keď už sa na tom začnú voziť ľudia a tak ďalej. To všetko so všetkým súvisí. Ani Skyway nedokáže robiť zázraky, aby generoval peniaze z ničoho. Najprv sa tieto všetky veci musia zaviesť do reality a potom nás čaká nádherná budúcnosť. Ale kedy to presne bude, tak na to nevie odpoveď nikto, ani samotný pán Junický. Takže treba byť trpezlivý. Nie nadarmo sa hovorí, že trpezlivosť rúže prináša. No a treba pomôcť ešte svojim pričinením, aby sa úspešne dokončilo tých 15 etap. Ešte stále zostáva 2,5 etapy dokončiť. A potom môžeme už čakať za lepšími zajtrajškami, ako sa hovorí. To, že je ten časový sklz v plánoch, som už načrtol, ale na druhej strane už bolo spravených oveľa viac vecí, ako bolo pôvodne plánovaných. To som tiež hovoril. Ďalšie rizika, napríklad, ktoré by mohli byť, že bude nedostatočný záujem o túto technológiu, čo zatiaľ nehrozí, práve že je tu opačná vec, že ten záujem je stále väčší a väčší. A dovolím si povedať, že keď sa to presadí v tých Emirátoch, konkrétne už mám kúpenú letenku do Dubaja a od 8. do 15. mája tam osobne budem, a jeden deň sa máme ísť pozrieť aj na tú výstavbu, čo sa stavia to inovačné centrum a tie jednotlivé trate tam. Takže budem mať vlastné fotky, vlastné videá odtiaľ, vlastnú skúsenosť a verím, že aj informácie z prvej ruky. A potom určite o tom rád poviem. Či už, keď budem mať priestor na takomto technickom webinári, alebo šťastie aj na tých nováčikovských webinároch. A toto si treba všímať, že ten projekt fakt je úplne inde, ako bol pred 3 rokmi. A kto si to nechce priznať, tak nech to nesleduje a potom možno o pár rokov nám všetkým dá za pravdu, ale to už bude neskoro, pretože ja sa smejem, že potom ľudia začnú vyrábať stroj času, aby sa vrátili do minulosti, ale lepšie je s inou cestou. Teraz nakúpiť tie podiely za pár centov, a hoci aj s nejakým ešte rizikom, a ten, čo sa bojí, nech do toho nedá veľké peniaze a už uvidí, čo z toho bude o pár rokov. Ako potom zistí treba zo 5 rokov, že cena bude niekde 1,5 dolára za podiel a už budú postavené trate vo viacerých krajinách a si povie, kurník, tak ušla mi asi najväčšia príležitosť v živote. Ale už tú minulosť neovplyvní.
Jedine, že fakt niekto vymyslí ten stroj času, ale tomu dávam necelé 1%. Ďalšie riziko je napríklad, že budú chýbať peniaze. Čo sa tiež samozrejme môže stať, ale ani toto zatiaľ nevyzerá. Alebo že budú nejaké technické a technologické prekážky. No, to sa mi tiež páči, že je aj video, ako bol problém, čo sa týka toho betónu, čo sa naplňa koľajnica tým. Ale aj to vyriešili. Alebo bola vyššia hlučnosť. Aj o tom informovali v nejakom videu, čo som videl. Aj to bolo vyriešené, že tá hlučnosť už nie je taká. A ja som v tom išiel osobne. A fakt to bolo tiché. Určite oveľa tichšie ako napríklad cesta vlakom. A hlavne u nás na Slovensku. Aj keď v mnohých krajinách majú ešte horšie koľajnice, ako máme my tu. No a tiež jedno z rizík, a nie zanedbateľné, je určite, že môže vypuknúť ten celosvetový konflikt a teoreticky aj tá tretia svetová vojna. Ako, či to tak bude, tak verím, že nie, ale to riziko tu je určite stále a bude vždy, pretože všetci vidíme, aké vzťahy sú medzi Ruskom a USA, alebo USA, Čína, Korea stále prilieva oheň, respektíve olej do ohňa a tak ďalej. Čiže čo sa stane o pár mesiacov, o pár dní, o pár rokov, to nevie nikto. Nikto nemá kryštáľovú guľu. Ale ak by bola nejaká tretia svetová vojna, tak potom by vôbec nešlo o to, či sa Skyway presadí a tak ďalej tieto veci. Tam by bol len jeden cieľ, aby sa každý zachránil. Ale myslím si, že ten konflikt by bol absolútne zničujúci a to, čo bola prvá a druhá svetová vojna, tak ani dokopy by nebolo to, čo by nás čakalo počas tretej svetovej vojny. Ale nemaľujme čerta na stenu, pretože ja verím, že ľudstvo je uvedomelejšie, ako bolo pred 100 rokmi a verím, že sa nič také nestane. No a teraz už prechádzame k tej hlavnej časti. A to sú tie hlavné argumenty alebo fakty, prečo má Skyway zmysel. Tieto fakty sú len v tej hlavnej verzii, ktorá doteraz nie je nikde zverejnená. Tak skúsim aspoň narýchlo prejsť tie hlavné fakty, aby ste si možno ozrejmili, že prečo to fakt má zmysel. Určite jeden z hlavných argumentov alebo faktov by mal byť ten prvý a to je vlastná prevádzková výroba s pokročilým vybavením. Čiže ktorý podvodný projekt mal vlastnú výrobu? No ja taký nepoznám. Hej. Čo som spomínal, ten Kairos a ďalšie tie projekty, tak väčšinou v tých ponziovkách alebo v tých podvodných pyramidových hrách tak sa len zbiera ten kapitál. Ale buď tam chýba reálny produkt, respektíve služba, alebo keď aj tam je nejaký ten produkt či služba, tak väčšinou sú len nejaké virtuálne, alebo len na oko nejaké. Ale nie reálny produkt. My tu máme produkt a tým je nový dopravný systém na tej druhej úrovni. A máme skonštruované tie dopravné prostriedky. Dokonca už ich je viac, ako mám tu vypísané. Už máme okolo 9 dopravných prostriedkov. V tom videu to je presne spomínané, čo som dával dole do chatu. Druhý hlavný fakt. Máme vlastný ekotechnopark, kde je vybudovaná celková tá dopravná infraštruktúra, tie testovacie trate. Aj s tými dopravnými modelmi. Sú tam tie 3 trate. Teraz sa začal budovať to centrum v Emirátoch, to inovačné centrum. To bude tiež mať svoju hodnotu. A potom sa má tá trať aj predĺžiť a bude to ako reálny adresný projekt. Ďalší fakt, tretí, vlastná administratívna budova s kanceláriami. Ja som bol v tej administratívnej budove v Minsku a aj priamo v kancelárii pána Junického. A dokopy už má spoločnosť Skyway vyše 15 oddelení. Ako som spomínal, jedno z nich je napríklad to právne a ďalšie. A fakt už tam je tým odborníkov a mnoho ľudí zamestná, vyše 800 zamestnancov. Takže
To už je veľká firma. To sa nebavíme o tom, keď pán Junický začínal a bol sám a mal neskôr jedného spolupracovníka a potom zo pár ľudí, ktorí mu pomáhali. Teraz už fakt to je veľký kolos celé. A preto už si my, osobne myslím, že už nikto nemôže zastaviť tento projekt. Áno, môžu ho zbrzdiť, môžu neustále klásť polená pod nohy a rôzne prekážky, ale bude to len časové hľadisko, ako som spomenul, že sa budú niektoré veci oddeľovať. Ale ja verím, že táto doprava sa už presadí. Ide len o to, do akého veľkého rozmeru. To je to podstatné. Štvrtý bod. Priama podpora od ministerstva dopravy Ruskej federácie. A to je to vyhlásenie z 11. februára roku 2016, kedy konečne samotné ministerstvo uznalo, že sa bavíme o inovatívnej doprave. Ďalší bod, že už sú podpísané rôzne zmluvy, dohody a memoranda. Či už s jednotlivými krajinami, alebo aj s univerzitami. Dokonca jedna z univerzít, myslím, že to Moskovská univerzita, na začiatku bola jedným z hlavných odporcov a kritikov. A až keď prišli osobne do toho ekotechnoparku, tak absolútne zmenili svoj pohľad na túto technológiu. A potom práve, že nadviazali úzku spoluprácu s pánom Junickým. A tiež toto je v jednom článku, kde doslova je tam písané, že jeden z hlavných kritikov zmenil svoje vyhlásenie a teraz podporuje túto dopravnú technológiu. A to je určite jeden z dôležitých faktov. Šiestý bod. Spolupráca s významnými spoločnosťami či firmami. Spomeniem len dve hlavné. Jedna je švédska hutnická spoločnosť SSAB. Myslím, že ona funguje už vyše 100 rokov. A dodáva tú oceľovú konštrukciu, tú oceľ do tých koľajníc. Oni sú nielen dodávateľ tej ocele, ale sú už zároveň aj investori. A tiež, ktorá firma by išla len tak, ako investor do nejakého projektu, ak by tomu neveril. Hej, čiže tiež jeden z podstatných faktov. Alebo Dassault Systems, to je to 3D modelovanie, k tomu sú tiež veľmi pekné videá, že ako to vedia využiť a tiež to pomáha vo vývoji a pri výskume či už ďalších dopravných prostriedkov alebo nejakých vylepšení. Siedmy bod. Duševné vlastníctvo je ohodnotené na sumu 400,8 miliardy dolárov. To tiež spomína to video, ktoré som vám dnes dal. Že sú rôzne patenty, hej, a je ich vyše 77 už. Že celé to know-how to má takú hodnotu. Potom, že máme audity za posledné 3 roky. Samozrejme, rok 2018 ešte nebol zverejnený. Niekedy okolo leta určite bude. Ale ktorá podvodná firma zverejňuje svoj audit? Ani jedna. Že už teraz má Skyway rôzne certifikáty, či pre konkrétne dopravné prostriedky, väčšina už je aj certifikovaný. Potom je certifikát od spoločnosti veľmi renomovanej TÜV Thüringen, alebo certifikát ISO 9001, respektíve ISO 14001, čo je systém environmentálneho manažmentu kvality a ďalšie certifikáty. Napríklad už sme členmi aj Medzinárodnej únie verejnej dopravy od minulého roku. Toto tu ani nemám, ale v tej novej aktualizovanej verzii článku som to tam už zabudoval. Pobočky v rôznych krajinách, či je to Skyway Transport Austrália, alebo v Rusku a v ďalších. Tých 800 zamestnancov som spomínal, tých 77 patentov som tiež už hovoril. Tiež mne osobne sa veľmi páči, že Skyway sa pravidelne zúčastňuje na rôznych výstavách, veľtrhoch, konferenciách a ďalších podujatiach. Ja som bol osobne na mnohých, či je to Inotrans, ktorý sa koná každé 2 roky a naposledy to bolo minulého roku. Alebo Ecofest, čo organizujú v Ekotechnoparku, už boli 3 ročníky. V Dubaji boli, v Moskve, vo veľa mestách, ani ich neviem všetky vymenovať, ale práve v tom článku to mám uvedené dopodrobna.
taktiež vyvíjajú vlastný blockchain, tú kryptoplatformu a tú tokenizáciu. Už majú tie tokeny a aj o tom je stále viac a viac informácií. Čiže idú aj do tých nových trendov a to je práve ten svet kryptomien a celkovo ten digitálny svet. A to nás môže tešiť, že ideme v tých veciach a napríklad svoje tokeny už začali vyvíjať aj firmy ako je Volkswagen, Tesla, Microsoft, myslím, že aj Hewlett Packard a ďalšie. Čiže tie renomované spoločnosti. A zase bude platiť, že tie firmy, ktoré budú prvé v tom digitálnom svete, v tom kryptosvete, tak budú mať oveľa väčšiu výhodu ako tie, čo to začnú riešiť o pár rokov. Pretože kryptomeny a celkovo aj tie tokeny už dokázali svoju silu a v najbližších rokoch tie ceny pôjdu hore. Či už ceny kryptomien, alebo aj ceny tokenov. A my môžeme byť len radi, že Skyway ide touto cestou. Čo sa týka ďalších argumentov alebo nejakých faktov, tak samozrejme, že všetko je legálne a právne podchytené. Sú tam tri dôležité zmluvy, to spomínam aj na Nováčikovskom webinári. A je to klientská zmluva, konvertibilná zmluva a investičné memorandum. Je tam priamo podpora aj od významných ľudí. Či je to pán Rod Hook z Austrálie, s ktorým som sa osobne stretol napríklad v Berlíne roku 2016, alebo Dalai Lama z Indie a ďalší ľudia. Mám v tom článku tiež viacerých spomenutých. To, že potreba nevyhnutnosť novej dopravy tu už je, verím, že si to uvedomuje každý, pretože tá dopravná situácia sa z roka na rok zhoršuje nielen u nás, ale celosvetovo. Že Skyway má mnoho výhod a hlavne v porovnaní so súčasnými dopravnými systémami. Toto všetko sú tie základné informácie, ktoré tiež rozoberám v svojich webinároch. Že je tu obrovský potenciál a to hlavne cez tie dve najväčšie odvetvia a to je doprava a svetový obchod. To tiež stále zvyknem spomínať. Že máme neustále nové zverejňované informácie, či rôzne články, videá, rozhovory, rôzne prepracované materiály. Napríklad máme, to tiež zverejňujem na svojej stránke, projekt rozobratý na Abu Dhabi. Ani neviem, koľko to má strana, ale myslím, že vyše 50 a malo by sa to zrealizovať do roku 2030. Čiže všetky tieto veci sú voľne dostupné na internete. A tiež sa mi veľmi páči, že Skyway neustále robí na tom vylepšovaní a na tom vývoji, že už používa rôzne kompozitné alebo nanomateriály. A ešte ani to nie je zavedené do reality a už teraz sú tie, či už unibajky alebo unibusy, vylepšené oproti tým prvým verziám. Čiže to je fakt skvelé a to je aj čo sa týka budúcnosti. Aj keby prišiel nejaký konkurent, nejaká firma, ktorá to skopíruje, lebo Číňania vedia skopírovať úplne všetko. Ale tým, že Skyway ide tou cestou, že neustále vyvíjajú veci, vylepšujú, tak vždy budú mať pár krokov navrch. Čiže aj keby ich niekto chcel skopírovať, tak nikdy to nebude na takej vysokej úrovni ako od Skyway, keďže oni majú ten špičkový tím a rôznych tých vedcov a odborníkov. Takže sa nemusíme bať ani, že v budúcnosti sa niečo udeje. Spôsob financovania cez crowd investing je práve že výhoda a nie nevýhoda, pretože tým pádom firma nemá žiadne úvery, žiadne požičky, žiadne dlhy alebo nejaké vrátne dotácie a tak ďalej. Tiež vyhraté viaceré súdne spory. Napríklad pán Junický vyhral spor proti Uzlovovi, ktorý bol jeho spolupracovník, teraz už bývalý, hej. Čiže a vyhral ten súd, alebo voči Litve a ďalšie. Priznanie problémov, to som tiež spomenul, tú nehodu alebo tú vyššia hlučnosť. A to všetko sú dôležité fakty, pretože oni sa nehanbia o tom hovoriť. Neututlávajú nejaké informácie.
Tiež, čo si treba uvedomiť, že majú veľkú podporu zo strany ľudí. Už vyše 400 000 investorov z viac ako 200 krajín a vyše milióna ľudí je registrovaných. Tu sa fakt doslova buduje komunita ľudí, ktorí tu chcú mať Skyway a ktorí chcú potom z toho aj profitovať. A tá sila je stále väčšia a väčšia. Ak to nepôjde inou cestou, tak určite budú potom aj petície, či už u nás alebo v Česku. Ja verím, že ak to bude musieť zajsť až takto ďaleko, že sa tak stane. Ale ja verím, že túto dopravu raz budeme mať aj na Slovensku alebo v Čechách. No a tiež jedným z faktov je aj celková záchrana planety, hlavne cez ten vesmírny projekt SpaceX, ale aj celkovo, keďže Skyway je ekologický projekt a nebude znečisťovať to životné prostredie. Čiže toto sú všetky argumenty v tom finálnom článku, tam mám ešte asi ďalších 5 faktov spomenutých, ale tieto sú tie hlavné. Dokopy je 30 faktov, ktoré tam sú uvedené, čiže tu je tých 14 a tu je 11, čiže ako som povedal, ešte 5 ich tu chýba, ale ten základ ste dnes dostali. No a celkovo už len výhody projektu, že prečo by ľudia mali chcieť byť zapojení v tomto projekte, tak poprvé výhodné uloženie financií a následné veľmi vysoké zhodnotenie. Ako som povedal, určite radšej by som dal peniaze tu, ako ich držať v banke. Ja nehovorím, že ľudia do toho majú dať 100 000 eur všetky svoje úspory. To vôbec nie, ale aspoň ten najmenší balíček nech si kúpia, keď tomu napríklad neverí. Že to budú doživotné dividendy a nielen z nejakého jedného príjmu, ale zo všetkých príjmov holdingu. Či to bude za adresné projekty, či z predaja cestovných lístkov, z prepravy tovarov a materiálov, z biohumusu, potom z budovania tých ekodomov, alebo z budovania líniových mestečiek, z predaja dronov, z predaja tých elektromobilov a z ďalších vecí, vakuové skla, pristávacie dráhy pre lietadla. Tam je x vecí, ktoré Skyway vyvíja a mnohí ľudia o tom ani len netušia. A tie dividendy budú aj pre ďalšie generácie, pretože sa bavíme o tom, že tie podiely alebo neskôr akcie budú dedičné, respektíve sú dedičné. Čiže aj keď by sa odohrala nejaká tragédia, tak vždy bude niekto, kto to zdedí potom. Že je tu duševné vlastníctvo v tej obrovskej výške tých 400 miliard dolárov. Toto všetko sú dôležité fakty, ktoré nemôže nikto spochybniť. Že my všetci sme spoluvlastníci tejto technológie, ako som spomenul. Máme priamo majetkový podiel. No a tiež tým ľuďom, ktorí záleží na tejto planéte a celkovo na tej dopravnej situácii, tak toto je možnosť, ako môžu podporiť riešenie súčasnej dopravnej situácie a aj priaznivo ovplyvniť to životné prostredie. Takže myslím, že som vám dal dnes dostatok informácií. Verím, že to bolo zaujímavé. Teraz máme priestor na otázky, pretože ten základ som prešiel, čo som s vami chcel dnes prebrať. Čokoľvek dnes nebolo jasné, alebo vás zaujíma, aj to môže byť úplne mimo toho, čo som dnes spomínal, tak budem rád, ak nejaké otázky sa opýtate, pretože na tých nováčikovských webinároch nemám priestor sa vyjadrovať. Kľudne tam napíšte nejakú otázku. Zatiaľ nie ani jedna, ale ešte spomeniem aspoň jednu vec, ktorú tiež sa snažíme ja komunikovať s ľuďmi, pretože najviac otázok je stále ohľadom dátumov alebo ohľadom nejakých termínov. Najobľúbenejšia otázka je asi, kedy už konečne budú dividendy, alebo kedy pôjdeme na burzu. To sú dve hlavné otázky, ktoré sa najviac ľudia zvyknú pýtať. Tak kedy budeme mať dividendy? Samozrejme, nikto vám to nevie garantovať. Jedine viem povedať, čo sa hovorí, že
Najskôr by to mohlo byť budúci rok, ale ja osobne si to nemyslím. A vždy sa to vypláca spätne za minulý rok. Čiže tým, že tento rok ešte v podstate nie sú nejaké ziskové tie adresné projekty, lebo ešte ani jeden nie je postavený. A tak preto pravdepodobne budúci rok ešte nebudú dividendy. Ale v roku 2021 už to je reálnejšie. To zase neberte ma tak, že určite to tak bude. Vždy tam treba mať nejakú rezervu. Čiže aj ja teraz bežne hovorím, že ešte také 2-3 roky možno budeme čakať za dividendami. Môže to byť aj dlhšie, pretože ešte čokoľvek sa môže stať, ale je to všetko na dobrej ceste. A určite sa dočkáme. No a k tej druhej veci, kedy bude burza, ten vstup na burzu, tak tiež som počul rôzne teórie, dokonca v tom pláne tých 15 etap je uvedené, že keď sa ukončí posledná etapa, 15, tak následne by mal nasledovať ten vstup na burzu. Áno, je to tam síce takto uvedené, ale nemusí tam byť priamo súvis, pretože jedným zo znakov vstupu na burzu je väčšinou, že spoločnosť musí minimálne 3 roky po sebe dosahovať zisk. A to Skyway zatiaľ nedosahuje, keďže ešte reálne nezarába, lebo investície sa nepovažujú za zisk alebo za príjem. Takže až keď budú prvé zisky, tak potom je reálne, že pôjdeme na burzu. A ja preto hovorím, že môj odhad je, že možno nejaké 3 až 5 rokov. Sú aj výnimky, môže sa ísť na burzu aj skôr, ale určite netreba burzu vnímať ako také spasenie, že nás to z niečoho vyslobodí, pretože neuvážený vstup na burzu môže vyznieť aj veľmi negatívne. A určite nikto nechce, aby sa prepadli tie akcie hlboko. Takže na burzu treba vstúpiť vtedy, keď to bude na osoch. Ani Facebook alebo ďalšie spoločnosti sa neponáhľali na burzu. Facebooku ten vstup na burzu myslím, že trval nejakých 7 rokov, čo je celkom dlhý čas a niektoré spoločnosti ešte dlhšie to pripravovali. Myslím, že aj Google, aj Microsoft a tieto spoločnosti viac ako 7 rokov. Niekde som aj videl tabuľku k tomu, ale teraz si nepamätám už všetky tie presné údaje. To nie je podstatné. Ale to, ako si mnohí ľudia myslia, že to bude ešte tento rok, tak ja tomu neverím. Napriek tomu, že sa to občas hovorí aj na nejakých webinároch a podobne. Treba sa na tie veci pozerať reálne a používať zdravý sedliacký rozum, lebo ten vždy vyhráva. Tiež, čo chcem k tomu povedať, je to, že možno, že nikdy nepôjdeme na tú klasickú burzu. Ak to pre nás nebude výhodné a zaujímavé a bude lepšie ísť do toho kryptosveta, do toho digitálneho sveta, tak je možné aj taký scenár. To zase nechcem povedať, že teraz máte brať za slovo a že určite nepôjdeme na tú klasickú burzu, ale môže byť aj taký scenár, že postupne, pretože tie kryptomeny sa hovorí, že do 5 rokov ukážu svoju silu, a hlavne o tie 2-3 roky by mali začať podstatne rásť. A potom možno bude výhodnejšie už všetko preklenúť do toho digitálneho sveta, pretože ten má oveľa viac výhod ako ten starý konzervatívny svet. Jednak kryptoburza funguje non-stop. Nemá žiadne obmedzenia. Klasická burza je cez sviatky zavretá alebo po pracovnej dobe. Čo sa týka toho kryptosveta, ten blockchain je asi najlepšia technológia, aká kedy bola vymyslená. Aj tá bezpečnosť je tam najvyššia, aká môže byť. A konečne sa fakt možno dočkáme spravodlivého sveta vďaka tomu blockchainu. Pretože cez blockchain sa dá už realizovať veľmi veľa vecí. To o tom by som vám tiež vedel o svoje hovoriť. Možno keď ešte budem mať priestor inokedy na ďalšom technickom webinári, tak sa môžeme pozrieť aj viac na ten blockchain a na to, čo nám prináša tokenizácia a prečo to je dobre aj z pohľadu Skyway tam byť. Minule o tom bol aj článok. Takže tak. No a tu chcem len zdôrazniť to, že
že fakt nikto nevie, čo bude o pár rokov. Ale treba sa na to takto pozerať. Ak bude pre nás výhodnejšie byť už len v tom digitálnom svete, tak my vôbec teoreticky nemusíme ísť na tú burzu cez tie akcie. Potom všetko pôjde cez to ICO, čiže Initial Coin Offering. A tie tokeny môžu ísť oveľa rýchlejším tempom, aj na cene. A ešte hlavný rozdiel, lebo viem, že nie všetci vedia, čo je to kryptomena, čo sú to tokeny, tak úplne jednoducho k tomu poviem, že kryptomena je vlastne platidlo. Čiže to sú peniaze, ale v digitálnej podobe. Tokeny nie sú platidlo. Tokeny sú ako keby novodobé akcie. Čiže to sú akcie firiem v tej novodobej podobe, v tom digitálnom svete. Ale tokeny sa dajú obchodovať a dajú sa predať na burze alebo vymeniť za kryptomeny. A to už je platidlo. Napríklad Bitcoin je platidlo, pretože Bitcoinom si už viete kúpiť takmer čokoľvek. Dokonca Bitcoin už je aj obchodovateľný na klasickej burze. Čiže tie kryptomeny už majú svoje dôležité miesto na tom finančnom trhu. A každým rokom to bude ešte dôležitejšie. Tak preto treba čakať, ako sa tieto veci vyvinú a potom uvidíme, čo bude najlepšie pre Skyway a verím, že pôjdeme tou najlepšou cestou pre nás. A ktorá to už bude, to nám ukáže čas. Dobre, celkom som sa rozhovoril, ale verím, že to pre vás bolo zaujímavé. Keďže doteraz nepadla žiadna otázka, tak asi sa nič nechcete spýtať a všetko je vám jasné, možno sa spýtate na budúce. No tak ja som rád, že vám tieto informácie pomôžu. To by malo byť aj cieľom tohto technického webinára. Samozrejme je dobré, aj keď pán Solár rozpráva o svojich cestách, lebo viete, že sa tie veci dejú a že tí najdôležitejší ľudia priamo z vedenia spoločnosti pre nás pracujú a riešia tie dôležité jednania v jednotlivých krajinách, pretože toto treba doriešiť a aby boli potom postavené tie adresné projekty, lebo len z toho budú peniaze. Keď už sa to bude reálne budovať a budú sa potom aj predávať tie rôzne produkty a tak ďalej. Čiže asi toľko k tomu. Dobre, čas už je dosť pokročilý, takže fakt vám ďakujem za pozornosť. No a prajem ešte pekný zvyšok dnešného večera a niekedy na budúce možno dovidenia, do počutia aj na ďalšom technickom webinári. Majte sa všetci krásne a budúci mesiac bude konferencia 13. 14. apríla, ak ešte neviete. Ale miesto ešte nie je úplne potvrdené, takže o tom bude informácia v najbližších dňoch, najneskôr do týždňa dvoch počítam. Dobre, to už je fakt všetko, takže krásne.